Predstavte si, že jedného dňa vám niekto ukradne alebo zničí vaše firemné dáta. Následne žiada výkupné a hrozí ich zverejnením. Možno, že dokonca dokáže na diaľku zastaviť výrobu v celej firme. Toto nie je sci-fi, toto je realita, ktorú zažívajú tisíce firiem po celom svete. Edich Casovium patrí k sieti európskych centier digitálnych inovácií, ktorá pomáha malým a stredným podnikom aj verejným organizáciám zvládať digitálnu transformáciu. A kybernetická bezpečnosť je jednou z jej súčastí. Malé a stredné podniky sú často najzraniteľnejšie a pritom si túto hrozbu mnohí stále neuvedomujú. Phishingové e-maily, ransomware, ukradnuté heslá, kybernetické hrozby sú čoraz sofistikovanejšie. A čo je najhoršie? Hackeri cieľia na tie firmy, ktoré sa nechránia. Každý klik na podozrivý e-mail môže znamenať stratu dôležitých dát, finančné škody alebo úplný kolaps podnikania. Naše konzorcium ponúka služby, ktoré dokážu tieto hrozby identifikovať a minimalizovať. Vykonávame audity, nastavujeme ochranné opatrenia a školíme zamestnancov, aby vedeli čeliť bezpečnostným rizikom. Edich Casovium ponúka riešenia pre malé a stredné podniky a organizácie verejného sektora na uvedené hrozby. Veríme, že všetky tieto subjekty majú právo na bezpečné digitálne prostredie. Vďaka podpore z Európskej únie vám ponúkame bezplatné služby, ktoré zahŕňajú praktickú pomoc prispôsobenú vašim potrebám. Ozvite sa nám prostredníctvom našej webovej stránky edichcasovium.sk a začnime našu spoluprácu.